Vítajte, všetkých vás zdravím, som Baba Jaga. Dnes nové video, dorazil druhý očakávaný balík, tak to poďme spoločne rozbaliť. Balíček je trošku chabo zabalený, trošku sa to rozpadáva. Ale zatiaľ z neho nič nevypadáva, nič z neho netrčí. Poďme na to. No, výplne je tu teda požehnanie, čo treba pochváliť predajcu. Ako prvé tu máme Scream Mini rakety. Balenie 6 kusov. Potom FP3, nová edícia od Jorge. Tie petardy vyzerajú veľmi kvalitne. Dokonca sú takto aj zabalené. Po 5 kusov. 5 kusov má 9 gramov. Ešte by mohlo byť 1,8 gramu na kus. Ale do testu starých legend, kedysi 3 gramových, dnes už polgramových biedákov. Tieto Vipery, jednotky, bombky, jednotky. Všetko sú to 10 gramové novotiny. Potom tu mám tieto Boom Boom od Tari. By mali mať balené po 10 kusov a mali by mať 1,5 gramu. To ma veľmi zaujíma. Určite si ju vyskúšame a ju rozoberieme. Lebo sa to zdá, ale za 10 kusov tam je cena okolo 2 eur a je to celkom dosť. Ale čo je dneska lacné, že? Boom Boom F2 knotom, rozpadnuté. Ďalej tu mám od Triplexu Black Widow, dve balenia. To by mali byť tiež ešte staré poctivé, 2019. No už neviem, či budú až tak poctivé. Vyskúšame, vidíme. Ďalej sú tu tieto JC5. Inzerované boli ako 0,8 gramu NEC. No, tak predajca nás trošku zaviedol. To už nová verzia 0,35. Mohol by si to predajca aj aktualizovať. Klame zákazníkov. Robí to dobrotu. Mini bombky. Stará klasika. Dneska už 10 gramové. Vipery jedničky. Biele. Takisto nová produkcia 10 gramové. Uvidíme, vyskúšame. No a ďalej tu mám búchacie guličky. Jedny meteoritky a zase ďalšie buchacie guličky. Spravíme si malú rekapituláciu, ale ešte predtým, pokiaľ ťa tento content oslovil, chceš vidieť viac, tak mi tam šuchni odber, zazvoň na zvonec a nič nové ti už neujde. Samozrejme, rád budem aj za komentár či like. Tak prejdime k rekapitulácii. Dvakrát novinka FP3 od Jorge, od Triplexu, toto je to čierne vdovy. Jedenkrát Vipery biele, jedenkrát Vipery čierne, to sú Klasek, bombky, tiež od Klasku, mini bombky, Klasek, tu máme tieto JC5, tie sú tiež od Jorge, od Tari, dvakrát Boom Boom,
buchacie guličky, jedny, to sú od Klaska, toto sú od nejakého Fireworks, tiež buchacie guličky. Toto by mali byť Jumbo triky, buchacie guličky Jumbo. Spravíme si testík na všetky možné, ktoré som dokázal nazhromaždiť. Ďalej tu máme Doom F2, to netreba predstavovať, meteoritky, do srandy. Detská pyrotechnika musí byť, predsa je to pre radosť. A ďalej tieto mini rakety od Klaska, Scream. Ďakujem za tvoju pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!